Pár hodín pred dnešným prvým finálovým stretnutím s Ružom Berkom predstúpil na briefingu pred média generálny manažer basketbalistiek Good Angels Daniel Jendrichovský so zásadnou informáciou. Tým Good Angels po tejto sezóne zmizne z basketbalovej mapy. Značka Good Angels bude po tejto sezóne definitívne stiahnutá z obehu. V extralige ostanú pôsobiť už len mladé talenty z Young Angels. Koniec Good Angels je teraz. Nechcem ja nikoho z toho viniť, proste došiel som na koniec nejakej svojej cesty. Dôvody, prečo končí, pomenoval generálny manažér už vlani pred sezónou. V kútiku duše som veril, že nejaké zázraky sa môžu udiať, že zákon o športe sa zmení. Nezmenil sa. V kútiku duše som myslel, že priority mesta Košice budú trošku iné a tento stánok, ktorým si ešte teraz zahráme, dostane nejakú budúcnosť, nedostal. Takže ja tu nejakú svetlú budúcnosť nevidím. Jendrichovský hodlá všetku svoju energiu venovať 14 mládežníckym družstvám. Good Angels nekrachuje, nebude nikomu nič dlhovať, neostanú po nás žiadne súdne spory, žiadne nevyplatené podĺžnosti, ani nejaké nedokončené kontroly, aby sa zabranilo konšpiráciom. Je to rozhodnutie, ktoré už som učinil dávno, akurát ešte ďalšie 2 roky boli tak nejak na sílu. Definitívny koniec môže odvrátiť už len zázrak. Do 15.6. môže klub kľudne kúpiť, je nezadlžený, kľudne to môže niekto prebrať a môže sa prihlásiť do FIBA Cupu. Ja by som bol šťastný, že by sa taký blázon našiel. Neverím, že taký existuje, ale keď sa nájde, ja veľmi rád mu svoju stoličku prepustím a budem mu pomáhať. Jendrichovského prianím je rozlúčiť sa ziskom 15. majstrovského titulu v rade. Tomáš Tóth, Televízia Košice dnes.